Mesto aj tento rok pripravilo pre žiarskych seniorov vianočný program. Vianoce sú najkrajšie sviatky v roku, kedy sa celá rodina a priatelia stretávajú, aby spolu strávili krásne a nezabudnutelné chvíle, tak ako seniori na podujatí, ktoré pre nich pripravilo mesto. S kultúrnym programom prišli seniorov potešiť a rozveseliť deti z dvojky. Zaželať seniorom šťastné a veselé Vianoce prišiel viceprimátor Ladislav Kukolík. Nech vám smutno nie je, dobrá vôľa vás hreje a novom roku nech vás nenahnevá nič, nech len milí ľudia vkročia do ulíc, nech vám dobré správy vojdu do ucha a zdravie vás aspoň trochu poslúcha. Spokojné Vianoce vám všetkým. Ďakujem. Mesto a Mestské kultúrne centrum každý rok pripravuje vianočný program pre členov klubu dôchodcov aj pre obyvateľov domova dôchodcov v Žiari nad Hronom. A tento raz sme sa rozhodli, že tomu programu dáme akoby taký názov Slovenské Vianoce, čiže už z toho je očividné, že sme sa zamerali na tie naše krásne ľudové tradície, na tie obradové úkony, ktoré naši predkovia vykonávali v tom predvianočnom a vianočnom období. A celý ten program zastrešili ďatelinky z dvojky. No, sú to úžasné decka, fantastické decka z druhej základnej školy, ktoré môžem povedať, že si zamilovali folklór a zamilovali si ho vďaka ich pani vychovávateľke Renátke Bahnovej a pani učiteľke Blanke Kleštincovej. Tieto dve dámy navzájom spolupracujú, doplňajú sa, všetko to robia v rámci svojho voľného času popri vyučovaní a výsledkom tej ich práce je taká tá detská bezprostrednosť, hravosť v tých folklórnych programoch. A ja teda musím povedať, že z toho celého programu som mala priam husiu kožu a teda nielen ja. A priala by som každému jednému Žiarčanovi, aby takýto program na takejto vysokej úrovni mali možnosť vidieť a akoby tak nasať do seba tú predvianočnú atmosféru.